No, a máme tu ďalšieho nováčika, aj keď je vlastne z Letáva, môže byť s nami. Minulom roku bol spolu zodpovedný za videodielňu a máme rovnaké auta a rovnakú krízu stredného veku. Prichádza Dano! Ďakujem, ale ja by som použil tento stojánkovi, keď môžem, lebo budem tak veľa gestikulovať. Raz, dva, či, alebo ten druhý, alebo. Čakám, ale treba mi cikať. To je dobre, to patrí k tomu. Raz. Zlá šabla. Raz, dva, tri. Karaoke, dobre, výbor. Mojou životnou motiváciou je porozumieť trom veciam. Som to tak zjednodušil, označil som to ako číslo 1, číslo 2 a číslo 4. Číslo 1. Vysokohorská turistika. 4000 rokov pred našim letopočtom sme vynašli koleso. A chvíľu nám trvalo, kým niekto spravil mashup 1000 rokov a vynašli sme koč. Ale stále sme tam cítili ako keby také nejaké vnútorné prázdno a chýbal nám pohľad na spotených ľudí v elastických kondómoch a preto sme vymysleli bicykel. A potom to už išlo, 70 rokov na to. Kočiar už chodil sám. Kočiar už letel. Kočiar už letel na mesiac. To sme už celkom schopní ako homo sapiens, nie? Sú tu nejaký homo sapiens? Výborné, výborné. V princípe 6000 rokov sme hľadali spôsob, aby sme nemuseli chodiť pešo. A dnes si niekto povie, že je dobrý nápad trepať sa týždeň do 8,5 kilometrovej výšky, kde už to zdali aj tie baktérie. Ja tomu nikdy neporozumiem. Tí Európania chcú iba nezomrieť a výjsť tam, ale taký šerpa, tak ten si tam ide proste jak pocíky do trafiky. Oni s tým absolútne nemajú problém. No, ja by som chcel zomrieť nejakým príjemnejším spôsobom. Napríklad pri srani. To by bolo úplne super. Si predstavte, jak uprostred toho procesu, alebo vlastne už potom ideálne, jak teraz taký odľahčený, idete tam hore a vlastne ten svätý Peter vám ešte závidieť bude, že ako krásne ste tam prišli, blaženo. Pokračujeme prudko súvisiacou témou. Číslo 2. Káva. Je hnusná. Pochopte to. Nepíte ju. Číslo 4. Vlasy. Bežná ľudská hlava má približne 120 tisíc hlav. Kežby. 120 tisíc vlasov. Ale kto má tie moje? Gabo to nebude. Ja mám taký pocit, že jak sa pozerám do zrkadla teraz v poslednej dobe a tak proste vidím, že už tých vlasov je tam tak pomenej, tak ale stále mám ten strach proste zobrať tú žiletku a oholiť si to, lebo sa bojím, že budem vyzerať ako zle oholený semeník. Ale raz to určite príde. Ale ja mám taký blbý pocit, že tie vlasy, oni sa proste vedia rozprávať. Oni vlastne komunikujú. Ale ešte väčší problém je, že vlasy, to je svinstvo, oni nemiznú. Oni migrujú z mrdí. Proste na také miesta, že ani ten šerpa by sa tam nedotrepal a oni tam idú. A oni, jak spolu komunikujú, tak to je niečo strašné. Počuj. Tu akože máš taký pocit, že by sme mohli nejak zmeniť to prostredie? Alebo takto znejú vlasy inak, ako zo okolností presne ako ja. Vieš čo, ako nie je to tu zlé, ale akože praží sen celkom slušne. Chalám, taký lak používa, ako sa ani pohnúť sa tu nedá, to je hrúza. A ešte taký šampón, čo by si na psa by si to nenakydal. To je strašné niečo. A akože
Vieš čo? Poďme do nosa. To bude paráda. Akože tam, počuješ, tam na juhu sú také dve samoty. A akože tieň je tam síce, sem tam nejaká výchrica, ale zase, že vraj tam niekedy sneží. Alebo vieš čo? Čo keby sme išli do ucha? To bude ešte lepšie. Som počul, že je tam taká sieť hotelov, sa to volá, že Jantárove údolie. A že vraj strašné party tam majú úplne, že nebeský sound systém, akože pecka. A tak sa zo mňa postupom času stáva činčila s chlupmi v nose. Ďakujem, Homo sapiens.